kozmopolitné, pokiaľ ide o témy, to Teleráno, pretože tu riešime autá, riešime hip-hop, motorky, ale aj... Inými slovami, naše Teleráno je veľmi pestré a aj riešime kozmetiku. A konkrétne nás zaujali antioxidanty, pretože to je univerzálne slovo, ktoré vysvetľuje všetko. Dlhovekosť, večnovekosť a krásu. Áno, a ostatné nám vysvetlí Aťka. Krásne dobré ráno vám želám všetkým televíznym divákom, aj vám, Lenka, Roman. Ahojte, dobré ráno. Ja sa nachádzam naozaj v nádherných priestoroch Element Cosmetics, kam pozývam každú jednu dámu, ktorá chce, ako si spomínal, nielen mať telo krásne, ale aj tvár. A dnes dokonca pôjdeme na lifting tváre. Áno, počuli ste dobre, budeme absolvovať lifting tváre a tieto dvere, v každej tejto miestnosti môžeme sa venovať či už tvári alebo skrášľovaniu tela. To všetko počas celého leta vám predstavíme, ukážeme a vy, čo je úplne najúžasnejšie, milé dámy, ale aj páni, môžete sem osobne prísť do Element Cosmetics a vyskúšať si to, nechať si poradiť. No a dnes to bude práve o tom liftingu tváre, kde nebudete musieť ísť k chirurgovi, nebudú vás rezať, uspávať a napriek tomu ten efekt by mal byť rovnako účinný. Teda o akú terapiu alebo o aké zákroky neinvazívne ide, nám už povie pani Danka Masláková. Krásne dobré ráno. Krásne dobré ránko prajem. Ja som spomínala, alebo tak navnadila naše diváčky, že môžu sem prísť a môžu teda absolvovať lifting tváre a nie je to vtip, aj keď je dnes Medzinárodný deň vtipov, tak o čo ide v tomto prípade? V tomto prípade ide o špeciálny radiothermolifting. Je to terapia, pri ktorej sa veľmi šetrne prehrieva pokožka, ako vidíte. Moja kolegynka Julia aplikuje hlavicou jednotlivé pulzy do pokožky, čím sa stiahne kolagenové a elastinové vlákno a naozaj nádherne sa tá pokožka vypína. Kolagénové vlákno, vždy keď sa spomenie kolagénové vlákno, v prípade jeho narušenie, teda že sa poruší cielenie toto kolagénové vlákno, znamená, že začne to vlákno opäť produkovať dôležité látky alebo začne opäť pracovať tak, ako keby sme mali, ja neviem, o 10 rokov menej? Áno, presne, a toto sa jedná pri radiofrekvencii. Naozaj v tej pokožke sa dejú veľmi zaujímavé veci a to tým, že to kolagénové elastinové vlákno naozaj jemne poškodíme a potom začne reprodukovať sa a začne sa nám vypínať. Naozaj pokožka vyzerá mladšie, vypnutejšie, žiarivejšie, stáva sa tam veľmi veľa energie. A na čo je vlastne dobrý tento zákrok v prípade krku alebo kontúr tváre? Ako sa to prejaví na našej tvári, tento zákrok a asi ako dlho to trvá? Celé ošetrenie tváre, dekoltu a krku trvá približne 1,5 hodiny. Je to samozrejme závislé od plochy. Celé kontúry sa vypínajú, ten efekt je okamžitý, ale samozrejme je dôležité prísť aj viackrát. Za jeden efekt alebo za v podstate jedno ošetrenie nezískame taký efekt, ako keď doporučujeme tých minimálne 6 razy opakovaní. Dobre, a ktoré partie tváre sa najčastejšie ošetrujú? Najviac sa ošetruje dekolt, krk a tvárička. A to znamená, že ten krk, keď už máme taký, na krku sa hovorí, že krk sa nedá vlastne ani liftingovo nejak odoperovať, aby sme nevideli tie vrásky. Tak toto je metóda, toto je ošetrenie, kde sa to dá trošku ten čas tak vzdialiť, alebo vrátiť sa teda do tých čias, keď sme mali ten krk naozaj taký ešte krásny? Samozrejme, táto metóda je vynikajúca v tom, že je veľmi vhodná práve v lete. Ostatné metodiky, ktoré nám rejuvenizujú tú pokožku, omladzujú, sú žiaľ Bohu nevhodné v kombinácii so slniečkom. Toto je jediná metodika, ktorá sa dá používať v lete. Takže nemusím sa po zákroku báť výjsť na slnko. Vôbec sa toho nemusíme báť, pokožka jemnučko začervená, ale to je úplne prirodzené a do konca ošetrenia to začervenanie nádherne zmizne. Naopak ostane pocit tej sviežosti, toho prekysličenia a úžasnej jemnosti v pokožke. Ešte sa spýtam na záver otázku, to znamená, že keď začínam pociťovať, že aj ten krk mi trošku tá koža tak ovísa pod krkom, je toto ošetrenie, ktoré mi môže v tomto prípade pomôcť? Samozrejme, radiofrekvencia v prvom rade je vhodná na spevnenie kontúr tváre, to znamená, veľmi pekne sa vypne tá tvárička. Samozrejme, tie vrásky sa jemne vyhladzujú, ale dôležité je upozorniť radiofrekvencia na spevnenie kontúr tváre. Takže spevňujeme tvár. Milé dámy, dúfam aj všetky pani učiteľky, pretože sme zistili, že vlastne teraz už pani učiteľky majú čas sa konečne venovať aj sebe. Teda nie len vy, ale všetky dámy, ktoré chcete navštíviť Element Cosmetics. Nech sa páči, sme tu pre vás až do 9:00, pokiaľ bude vysielanie Telerána a potom samozrejme následne celý deň. Môžete ale prísť teraz ráno a zadarmo si urobiť konzultáciu, prípadne nejaké to prvé ošetrenie tváre, aby ste aj vy vedeli, že čo vlastne potrebujete a ako vám tu môžeme pomôcť. My sa to takto budeme stretávať vlastne každý štvrtok, takže budem rada, ak prídete za každým
dáte si urobiť nejaké to ošetrenie tváre. A my už tu máme aj prvú diváčku Telerána. Krásne dobré ráno. Ránko. Ako sa voláte? Irena. Irenka, vy ste prišli na základe výzvy, vedeli ste, že tu budeme? Včerajšej titulky. Dobre, ideme robiť lifting tváre. Môže byť? No, môže byť. Dobre, tak skúsime, čo povie Irenka na toto ošetrenie a rovnako môžete aj vy prísť, milé diváčky, ale aj diváci, čakáme vás tu. Tešíme sa na vás, no a v tom ďalšom vstupe sa budeme rozprávať aj o platine a kyslíku, ktorý sa aplikuje na tvár, takže určite ostaňte s nami. No a vraciam slovo späť Lenka Romanovi. Ahojte, krásne ráno. Ďakujeme. Ináč tak som rozmýšľal, že ty by si mohol ísť na to ošetrenie, nie, že by si mal nejaké vrásky, lifting, ale lebo vyzerám ako zdevastovaný